Nie, vôbec s tým nápisom si vôbec nerobím srandu, ale myslím to úprimne vážne, čo som teraz napísal do titulku tohto videa. A už som v podstate 3 týždne nevysielal takto priamo na streame na Facebooku, vysielal som iba na YouTube svoju krátku rozborku. A cítim tak proste, že opäť sa tu proste nič nedeje a nielen vlastne teraz na Facebooku, na streame, ale v podstate aj na Telegrame, to nejaké mŕtve. Tak som si povedal, že proste keď nie, kedy, tak asi teraz bude najlepší čas sa s vami krátkosti porozprávať, jak to vidím, jak to vidíte vy. A no tak stráť s vami pár minút vo štvrtok, milujem štvrtky, rád strašne rád vysielam vo štvrtky, tak sa teším na tento stream. A som vlastne zvedavý na to, ako to celé bude dneska prebiehať. No, aby som to proste nenaťahoval, jak to samozrejme vždycky robím, že naťahujem, ale snažím sa to skracovať, tak poviem len toľko, že u mňa ostáva stále target na 5000 a bolo to pre mňa dosť ťažké nejakým spôsobom to vydržať. Hej, na emócie bolo to dosť silné, pretože som predával relatívne skoro a v podstate si hovorím, že vydrž, drž sa toho svojho naplánovaného tak, ako si to vlastne predstavuješ, tomu, čo veríš. A nikdy nie je najvhodnejší čas na predaj alebo najvhodnejší čas na nákup, tak v podstate to je tá perióda, ktorú treba jednoducho prekonať, v odzvukách pretrpeť, naučiť sa na tom a v podstate byť v úvodzovkách lepší trader alebo nenechať sa unášať emóciami v kryptosvete, pretože tam to je dosť silné. Serus Patrik Dvorský, Viktor Šimon, Jakub Zvozil, Pavel Mišík, Jaroslav Perička a David Novák, ktorý prišiel práve teraz. Vidím to tak, že pre mňa je cesta stále tých 5000 otvorená a stále očakávam nejaký výraznejší dump, stále očakávam, kedy stane sa to, že my v podstate vypláchneme úplne tie posledné nervózne ruky. Či už to bude retailový kapitál alebo kapitál nejakých veľkých investorov, ktorí by tlačili na svojich sprostredkovateľov, pretože to je najväčší problém aj s Bitcoinom, pretože sa veľmi ťažko obchoduje. Vytvárajú sa také veci, ako je ETF, na to by sa vedelo obchodovať, že prečo si vlastne nepredal na 20 tisíc, takýchto hráčov na trhu je určite dosť. Uveril o tom dneska aj Tom Weiss, ktorého teraz sledujem každý deň, doslova ho sledujem. Snažím sa byť čo najviac kritický voči tomu, čo hovorí on sám. Odporúčam vám pozrieť jeho posledné videjka. Nie dneskajšie, ale včerajšie video mu prešlo, úplne mu vyšlo na vlas presne, kde tam jeho ten svoj vlastný indikátor na 12 hodinovke, na daily, na 4 hodinovke mu naznačoval, že teraz proste šup smerom dole. Čo sa stalo, tak sa práve deje teraz. Či máš nejaké informácie k Hero Note? No, aké by som mal mať informácie k Hero Note? Jaroslav, skús buď konkrétny. Dal som proste signál na nákupku. Teraz treba čakať, ten bear market ešte neskončil. Videli sme, že proste alty zareagovali nejakým krátkým uptrendom a musí sa to nejakým spôsobom potvrdiť, hej. Čiže tam treba to preraziť 8500, by som povedal skôr až 10 tisíc, pretože to môže byť aj takýto zlový moment, kedy si všetci povedia, prerezili sme a v tom momente pôjdeme down. Stále čakám na tú príležitosť, čakám na dve veci. Čakám, kedy sa povie, že SIBO, VENEC, ETF zamietnuté. To je jedna vec. A druhá vec, na objemy na Bitstampe. Ešte ani jedno sa neudiali a objemy na Bitstampe mali byť tým pozitívnym indikátorom, kedy smart money, alebo teda poviem tak, že zvyšné smart money, lebo pretože už veľa veľkých traderov proste obchoduje, vložili tam to aj svoj kapitál naspäť, tak kedy prídu proste cez fiatovú burzu Bitstamp a kedy SEC zamietne SIBO ETF-ko. Typujem, že to môže byť kľudne aj o 2 týždne, hej, čo by aj korelovalo s čínskymi novinkami z minulého roka, opäť to nechcem zásade porovnávať, ale bola by to až taká dosť napadná náhoda, že by sa to udialo práve v tomto čase. Pretože oni sami predlžovali tento deadline, predlžovali ho ďaleko vopred. My máme ten deadline koncom septembra, čiže verím tomu, že to do týždňa, do dvoch budeme vedieť, čo ďalej.
Na akom základe som mu odporúčal, máš tam presne rozpísané v komentári a myslím, že som v tom príspevku. Tak si to prosím prečítaj. Serus Peťo Zábranský, Jožef Švancara, Roman Kryšák, Martin Homolka. Čo robíte, jak sa máte? Trošku treba rozvíriť diskusiu, lebo nás, už neviem, že 202 ľudí nás je v Telegrame, hej. Čo je celkom krásne číslo a komentuje to, tak komunikuje to asi tak 10-15 ľudí, neviem, či tá diskusia není pre vás cena, ale vidím tu aj dosť veľa akože schopných ľudí alebo zaujímavé grafy, informácie. By the way, dneska sme prvýkrát vlastne prehopli sme sa, máme viacej longov ako shortov. Máme viacej ako longov shortov, shorty idú dole, hej, teraz vám to aj ukážem. Čo som ho v podstate ani nevedel, tak vy si viete spraviť takú vec, že používať matematické operácie, hej, teda viete spraviť takú srandu, že v podstate vy si dáte BTC USD longs, hej, lomitko ako delené BTC USD shorts a máte to v nejakom pomere. Dneska sme prerazili hranicu jednotky, toto máme hodinový graf, dáme tam daily, to v podstate dnes. Hypoteticky sa môže stať, že dojdeme na prakticky ako keby overbought na tomto indikátore, hej, pretože keď si všimneme, tak historicky v podstate sme sa obracali na tejto úrovni, čo by sa mohlo stať niekde na 1.26, ak by sme stúpali pravidelným tempom 1.30 cca a potom down, hej, že by ten pomer longov klesal, zvyšovali by sa práve shorty. Čiže longy máme, pozrieme sa na ne takto, longy máme na tejto úrovni, hej, pomaličky stúpajú, shorty prudko dole a zatvárajú sa aj napriek tomu, že trh klesa, hej. Samozrejme to nemusí byť priamo kolorované, dneska toto pýta niekto v skupine, že prečo vlastne shorty klesajú, keď trh klesa tiež. Je to samozrejme zo strachu, že ten trh by mal byť smerom, trh by sa mal pohybovať smerom nahor. Ondřej Botvanský, Karel Lang, Serus, Janka Kneblová pozerá CryptoStream, tak Serus Janka. Máme tu CryptoGirl na streame. Takže tak nejako. To sú dva kľúčové eventy a teraz by som povedal, že krypto nejakým spôsobom veľmi moc neriešim, mám popredávané, je to pre mňa obrovský risk. Musím sa priznať, obrovsky teraz riskujem, že čakám v podstate na 5000, pretože sa to vôbec nemusí stať. Kebyže mám opäť vychádzať zo Slowtonovej, sa hovorí nasledujúce veci. Buď do vlastne polovičky oktobra očakáva, že sa vlastne dostaneme na úroveň 5000 a od tohto momentu môže špekulovať ďalej, či pôjdeme na úroveň 3 alebo 1300 dolárov, o ktorých sa ale hovorí. Pokiaľ sa nestane, že by sme do polovičky oktobra neišli na 5000, tak osobne sám vyhlasuje takomto predstihu, že v podstate bull market už začal a to už potom my sme samozrejme videli na grafoch, a na akom čísle sme boli. Karel vám to ríkal, vám Karel hovorí, že v podstate už sa obratil trend. Karel hovoril tiež, že Litecoin bude za 500 dolárov ešte niekedy v dubnu. Uveril som tomu aj ja, ale zistil som na túto krátku dobu takú dosť kľúčovú vec a to je, vychádzam teraz z nejakých hlášok slavných ľudí, sledujem proste kopec YouTube, zaujímavých kanálov, postujem to do skupiny na Telegrame, že není podstatné, čo vlastne máte, aké správy, hej, čo čítate napríklad na CoinDesku, tiež sa tomu hovorí, že to sú správy pre masy, to sú information for masses, ktoré sú úplne odlišné od information for classes, teda market makerov, obrovských traderov. A takisto, že fundament ako taký, to vieme všetci, veľmi malo koreluje vlastne s technickým podkladom toho trhu. Čiže, čo chcem povedať, že strašne sa mi páčil citát, že ukážte mi trh a ja vám poviem, aké sú správy. Teda nie, ukážte mi správy, ja vám poviem, ako zareaguje trh, pretože na jednej strane ten fundament je veľmi dobrý, až príliš dobrý, ale ako stále vidíme, nie sme schopní sa vykopať z tej medvedej diery. Karan nám to zavarel. Neviem, ako to myslíš teraz, Jožis? Zavarel, nerozumiem tomu slovu, ale asi myslíš, že Karan nám to nejakým spôsobom zavaril, alebo že sa to odhadol.
Hovorí, takýchto vecí sa ja už vlastne chcem aj opäť moje ponaučenie pre mňa. Budem sa vyvarovať nejakým cenovým predikciám, kedy otočíme trh, kedy neotočíme trh. Budem sa s vami len rozprávať o tom, jak to proste vidím. Asi sa budem môžem s vami rozprávať aj menej, ale čo najviac kvalitnejšie. Pretože mám teraz také dosť komplikované obdobie. Ja budem asi môcť sa hovoriť do detailov, neviem, či to je hodná chvíľa na to rozprávať o tom. Ale v každom prípade stále verím tomu, že Vítko ešte nepovedal záverečné slovo, máme pred sebou dva kľúčové eventy, o ktorých rozprávam. A v podstate posledné len predĺženie, hej, že teda by prišlo k ďalšiemu predĺženiu, pretože nikto nepredpokladá, že by boli teraz future schválené. Keď sme videli to, čo sa dialo vlastne, keď BitMEX mal maintenance mode, tak to je úplný nonsense, aby teraz proste povedali, že ETF-ko ideme schváliť, hej, však tam boli proste, to bol výplach shortov, plánovaný, cielený, verím tomu, že koordinovaný Artur, CEO z BitMEXu, tam asi predpokladám, že spolupracoval s niekým a to tam proste vyprášili, však to sú naregulované trhy, takže si môžu robiť, čo chcú. A takisto vlastne, ak prišiel ten upgrade, tak sme tam mali sme tam, ja to mám všetko je poznačené, hej, mali sme tam také veci, že BitMEX nám išiel na 8K, hej, bez nejakého dôvodu. Už to vlastne není vidieť na tom grafe, lebo to zmizlo. Ten Trading View to opravil, občas sa stáva, že proste upravia ten graf podľa toho, že či už vynechá dáta alebo jedno s druhým, ale tam, keď ste pozerali na Facebooku alebo v skupine, tak ste videli, že to sa opakovalo asi 4 krát, keď tam bol úplný spike smerom nahor a v podstate prišlo ako keby zhode medzi konkrétnym orderom a nebral sa ten najbližší, hej, ak mi rozumiete, hej. Čiže vysoko pochybujem o tom, že jednalo sa v tomto prípade o nejaký bug, hej, nejaký dátový. Pre mňa to bol skôr koordinovaný, na to so tiež útok na nervy, ktorý chcel naznačiť, že OK, pozor, shorty, my môžeme ísť predsa hore. A pár tradeov sa tam vlastne prebehlo na úrovni, ktorá vlastne bola nad trhovou hodnotou a tým pádom sa naznačilo, že chlapci, pozrite sa, čo dokážeme, vieme s vami zametať, ako chceme. Takže keď sa zrekapitulujeme, tak v podstate mám to posledné poznačené, že tento pohyb smerom nadol bol posledných 5 ETF-iek smerom dole. Tu nás sme mali spajky na 8000, tam boli asi na minútovom grafe, boli 4-5. Tuto som pozeral informácie, ktoré myslím, že boli na CNBC alebo nejakom YouTube, že v podstate vy potrebujete 1,5 miliardy alebo bilióna amerických dolárov na to, aby ste zafinancovali celkové náklady na pre všetkých minerov, hej, ktorí proste držia Bitcoin v úvodzovkách nad vodou. Čiže tam je 1,5 miliardy, ak som neviem teraz povedal, denne som povedal, mesačného selu, hej, a zároveň vlastne nákupky, ktorý tam musí prebehnúť na to, aby ten trh sa držal na tej pôvodnej úrovni. Ono tak vlastne tých 6 tisíc není úplne pravda. 6 tisíc je priemerná výrobná cena Bitcoinu. Ten Bitcoin sa vie vyťažiť aj za 3 tisíc dolárov. Čiže toto mi príde ako dosť taká metúca informácia pre niekoho, kto tomu verí a orientuje sa podľa práve tohto čísla alebo si to tak asociuje. Plánuješ už držať časť svojho portfólia v BTC? To be honest, asi že áno, ale momentálne ešte nie. Momentálne ešte nie. A určite budem pri najbližšom predaji, to znamená skončení cyklu, niekde na konci roka, budem to hedžovať a budem mať 100% niečo v Bitcoine. A zvažujem spôsob, samozrejme, pokiaľ by sme teraz niekedy v oktobri vyšli do bull marketu, tak tam sa predpokladá ten priebeh asi taký, že ten down nebude taký silný v decembri a v januári, ako bol minulý rok, pretože tie čísla rakety boli proste astronomické. Pochybujem, že budeme na konci roka na nejakých 800 miliardách, respektíve môžeme byť, hej, zhruba na tej úrovni od súčasnej, že teda neprelomíme to pôvodné, tam môže nejaký výplach, dajme tomu, že na 10, 12, 13 tisíc, hej, hypoteticky by sme mali mať all time high niekde 20, 25 tisíc, cca, a tam by som špekuloval takým spôsobom, že išiel do Fiatu, kupoval nejaký prvý odraz, išiel proste do BTC, aby som vedel rýchlo reagovať, hej, pretože ak máte v portfólii na 20 kryptomien 30, tak to je proste nezmysel tradovať každú samostatne. Proste prejsť do Bitcoinu, predať to za fiat,
tam máte vysokú likviditu, potom nejaký prvý odraz nakúpiť, potom znova selnúť, druhý odraz a potom uvažovať nad tým, že vstupujem na trh a distribujem do ďalších kryptomien, do portfólia, ktoré som mal predtým a ktorému, ak náhodou ešte stále verím. Za mňa vidím tento volatilný trh odhadnutelný, použiť short term. Sice mesí žisky, ale vidím, čo sa deje v order flow a pokud to ide proti mne, tak to okamžite zavíram. Just to my sense. TradingView a jeho predikce pomiery kladný je zaporný a funguje presne naopak. Inak, no, ne, když ste uslušíme jednou týdne, bude to fajn, díky. To si ma urazil teraz. Vieš, že pozrieť 39. či bol ETF schválený alebo nie? Vieš, kde pozrieť? Či bol, však ešte nie je 39. Verím tomu, že to bude skorej, opakujem sa. SEC nemalo problém prísť s prechádzajúcim predložením skôr, ako bol oficiálny deadline. Teraz prakticky ešte raz 5 ETF, a dokonca neviem, či ich bolo 8 alebo 9. Hej, tam bolo, myslím, že 4 od jedného žiadateľa, potom nejaké zvyšné. Nemá to problém zametnúť naraz, hej? A potom, že vznikla otázka, aha, však ešte stále tu je Sibov a Venek. Takže je to také trošku pofiderné, a teraz sa tam špekulovalo, že prečo neschválili, alebo respektíve schválili jedno a druhé, teda všetky naraz. Chceli tam nejakým spôsobom znova preverovať to schválenie, neschválenie, hej? Či bolo vlastne na mieste, pretože tam tá dozorná rada bola nejakým spôsobom nová, lebo teda boli to mladí, neznali a hovorilo sa o tom, že nejakí seniori by mali prísť zasadnúť a nejakým tom spôsobom spätne preveriť, či to bolo s kostolným poriadkom. Ale dobre. Takže môj záverečný odkaz, tak by som vás poprosil, poďte do skupiny, poďte do vás community, komunikujme tam a píšme si tam správičky. Je to celkom zaujímavé, baví ma to. Facebook je mŕtvý, tam už to tam akože moc dobre nevidím a takto sa mi to páči viac, že môžete aj komunikovať so mnou. Čakám na veci, čakám na ETF-ko Sibov Venek, čakám na Bitstamp, ktorý naberie poriadne objemy. Mám tu, aby som vám to aj ukázal, kde to tu mám, Bitstamp, volume BTC, hej. Mám tu vlastne dva alerty. Mám tu dva alerty a to je, že teraz tu není žiaľ, myslím, že vidieš v tom volumovom profile, ale čakám, pozrite sa tuto. Toto bol vlastne náš prvý odraz zo šestky na Bitstampe a vidíte tie objemy. Toto je, ten peak je niekde na úrovni 70 tisíc, 73 tisíc BTC. My sme tu. My sme tuto. Hej. Toto je prosím pekne asi 8 tisíc denný objem. Mám notifikáciu na 25 a potom tu mám nejakých 40 tisíc, keď tam vlastne je ten peak, lebo samozrejme to bude nejaký intraday, ktorý nemusí nastať okamžite, ale v rámci dňa, tak 25 tisíc je prakticky niečo menej ako tretina. Takže to môže byť kľudne v objem na hodinovej sviečke, takže mám tam takéto notifikácie a toto ma vlastne zaujíma, toto je pre mňa kľúčové. Dobre ľudia, učím sa s vami, pekný večer.